Tak vstup do dnešného zápasu nebol úplne podľa našich predstav. Ťažšie sme sa troška rozbiehali. V prvom polčase sme neboli ani tak efektívni, ako sme si predstavovali. Cez polčas sme hráčov nabádali, aby išli viac do zakončenia. V druhom polčase sa nám podarili dať góly. Bol to zápas, kde aj súper sa snažil hrať futbal. Nebol to z našej strany úplne zápas bez chýb. Vyskytli sa tam nejaké chyby. Súper tam dal ku koncu gól. Možno sa z toho musíme ponaučiť, že ten gól skrátka musíme udržať čisté konto, aby sme ten gól zbytočný nedostali. Prišli sme sa vyhrať, to sa nám podarilo, takže z tohto hľadiska sme spokojní. Ešte by som chcel za celú sezónu poďakovať všetkým hráčom a všetkým, ktorí pracovali okolo tohto mužstva, takisto funkcionárom všetkým. Tak, my sme išli do toho zápasu s cieľom viacej potrápiť toho súpera, ale asi tam bol nejaký prílišný rešpekt z toho súpera. Hlavne ten prvý polčas tam chýbalo viacej emócií, také energie, viacej sa odviazať v tom zápase. A taký lacný možno prvý gol cez stred ihriska sme inkasovali. Ten druhý polčas už to bolo lepšie, mali sme tam aj my príležitosti, aj keď super, a ten zápas bol celkovo taký v úzovkách miestami priateľský, hovorím. Pozitívom je aspoň strelený gól na záver, lebo tie príležitosti sme tam mali, možno najviac príležitostí z posledných takých dvoch predchádzajúcich domácich zápasov, paradoxne. Ale celkovo tá sezóna, keď sa zhodnotí, to hlavne sa nám podarilo, my sme boli taký stále prvý adept, čo nás pasovali. Či média, alebo taká odborná verejnosť na vypadnutie. Zvládli sme to dokonca o stupienok vyššie ešte, takže s tým je spokojnosť. Takže takisto patrí poďakovanie hráčom, všetkým ľuďom okolo toho klubu a uvidíme, čo ukáže tá najbližšia budúcnosť, ďalšie kroky, aké bude. Jednu otázku na pána Brabca. Či vám nie je ľúto, že sa tá sezóna končí, zažili ste pekné veci teraz už v podstate, ako bolo aj naznačené, v takomto hodovom duchu ste ten ročník končili, aj vám pogratulovali domáci k úspechu, také príjemné prostredie, nie je ľúto, že sa to končí, lebo zase to bude o tom nebrýne. Tak ono vždy všetko raz končí. Možno by to, keby tá sezóna ďalej končila, ale to je, že nekončila, tak, že možno ísť ďalej, to je možno. Tak dosiahli sme podľa mňa historický úspech pre Trenčín, či to bolo víťazstvo v slovenskom pohári, či že sme vyhrali, boli sme majstri. Ja neviem, skončilo to tak, jak to skončilo a je to za nami. Jedna časť je za nami, ale znova sa musíme pozerať smerom dopredu.